Rovnako ako na cestách, sa aj na moriach a oceánoch dejú rôzne nehody. Ja vám preto dneska ukážem TOP 5 najdražších pokladov na dne morí a oceánov. 5. miesto. Vasa. Vasa je loď zo 17. storočia, ktorá sa prevrátila na bok a po zaplavení strielni sa potopila. Prešla iba 1300 metrov a zo 150 členej posádky zahynulo 30 mužov. 333 rokov ležala na morskom dne a potom ju vytiahli a teraz je vo Švédskom múzeum, ktoré ročne navštíví vyše milión ľudí. 4. miesto. SS Geirsopa. Loď Geirsopu potopila nemecká ponorka. Z 85 členej posádky prežil iba jeden muž. Je to najhlbšie potopená a viezla najťažší poklad sveta. Teraz sa vedcom podarilo vyniesť na povrch až 110 tón striebra. Bola to britská loď a je potopená v hĺbke 4700 metrov, tým pádom o kilometer hlbšie ako Titanic. 3. miesto. Flor de la Mar. Flor de la Mar je označovaný ako najbohatší vrak, ktorý sa nikdy nepodarilo nájsť, ale aj ako kvet morí. Viezla náklad v hodnote niekoľkých miliard eur a stále ju hľadajú. Loď viezla v 16. storočí 60 tón umeleckých objektov zo zlata a 200 debien s drahokamami. V roku 1511 loď zmizla. Viedol ju bratranec Vasca de Gama. 2. miesto. San Francisco Maru. San Francisco Maru je označovaný ako najlepšie vyzbrojený vrak japonskej flotily duchov. Toto monštrum potopil torpedový bombardér TBF Avenger. To bolo teda lietadlo, na akom lietal aj George Bush. Táto loď leží v lagúne Chuuk v Mikronézii. Pod morom stále nájdeme tanky, torpeda, míny, ale aj vojenské vozidlá. Loď leží v lagúne v hĺbke až 45 do 63 metrov. 1. miesto. Titanic. Najslavnejší príbeh lode. Aj keď jeho plavba netrvala dlho, stala sa najikonickejšou všetkých čias. Keď sa v roku 1912 vydal na svoju prvú plavbu, bol najrýchlejší a najexkluzívnejší parník tej doby. Apartman prvej triedy stal asi 72 tisíc libier, čo je v prepočte 92 tisíc eur. Preto na lodi boli len boháči, filmové hviezdy a politici. No Titanic sa do cieľa nikdy nedostal. Loď narazila do ľadovca. Vtedy sa Titanic zlomil na dve polovice a o 3 hodiny neskôr ležal na dne oceána. Teraz je čas na zaujímavosti. Titanic mal o 4 záchranné člny viac ako dovoľoval zákon. Na dne morí leží viac ako 3 milióny vrakov. Námorníci na lodi Mary Rose mali priemernú výšku 170 cm. V roku 1942 sa v Atlantiku potopilo 1664 lodí. Alvin je prvou výskumnou ponorkou a má za sebou 4700 ponorov. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak tento kanál vidíte prvýkrát, nezabudnite dať odber. Vyrobila pre vás firma.